Dominik Drábik, Karolín Omastová, TŠC, TŠ Kevin Nové zámky. Markus Tindemann Klausen, Slavka Kolesárová, Akadémia Tanca Nitra. Štartové číslo 77, Artem Obeho, Ema Tomášová, Santes, Akadémia Bratislava. Nasleduje tanec číslo 79, Martin Poliak, Lenka Markašová, TK, Veľká Trnava. A so štartovým číslom 84 vidíme tancovať Dominika Šipoša, Marilu Jabuškinu, Santes, Akadémia Bratislava. Srdečné fráry aj rozhodcov máme pripravení, takže opäť na úvod prvý súťažný tanec, brazilská samba. Tým tancom je ča, ča, ča.
publiku po mojej ľavej strane sa páčila. Zbytok je sou, sou, sou. Preto budeme pokračovať pred tým tancom. Tým tancom je... Tým tancom je... Tým tancom... Je... Tým tancom je... Rumba. Krásna rumba v podaní týchto šiestich úžasných tanečných párov, kategória mládež. Mládež znamená, že sa tanečníci nachádzajú vo veku od 16 do 18 rokov a ich tanečná kariéra, aj keď majú za sebou už nejaké tie reprezentačné výsledky, len teraz začína. Ale pokračuje k finále ďalší súťažný tancom, ktorým je Paso Doble. Olé! Tanec Paso Doble máš za sebou.
Lenka, poprosím ťa, aby si vypla partnerové číslo. A máme pred sebou jeden jediný posledný tanec, ktorý rozhodne o majstrovi v tejto vekovej kategórii. A bude sa on uchádzať Patrik Asielia, Dominika Karolín, Magnus a Slavka, Artem a Ema, Martin a Lenka, alebo nie bude Dominik a Maria. Rozluštenie tejto záhady je za chvíľku. Necháme ešte tanečné páry, aby sa pochválili publiku.